Dnes vám predstavím, ako prebieha pracovný postup pri strojových poteroch. Prvým krokom je objednávka a následná obhliadka vašej stavby. Dovoz materiálu. Potrebujeme doviesť piesok a cement na miesto práce. To je teda krok druhý. Deň pred realizáciou vás informujeme, kedy prídeme na vašu stavbu. Dôležité je dobre to naplánovať. Realizácia začína. Miešame, pumpujeme a sťahujeme. V prípade potreby poter vytlačíme až do výšky 160 metrov. V ďalších prípadoch to môžeme robiť aj na dlhšie vzdialenosti. Nasleduje finálne hladenie, rezanie diletácií a dokončenie detailov s uzatvorením stavby a zreteľného dokončenia poteru. Počas prvých 3 dní sa na poter nevstupuje. Potom dodržiavate 14 dní bez záťaže a 28 dní, aby poter dobre dozrel. Neskôr je pripravený na ďalšie kroky. Toto je proces strojových poterov. Nezabúdajte, ponúkame aj anhydritové pancierové ľahčené potery, ktoré by vám mohli špeciálne vyhovovať. Ak máte akékoľvek otázky alebo ste pripravení na realizáciu poteru na vašej stavbe, neváhajte nám zavolať alebo nám napíšte. Tešíme sa na spoluprácu s vami.